Pojďte nás trošku seznámit. Tak úspěšný jste, holky, že jste se dostali na tu českou televizi. Zkuste nám možná třeba popsat koncept pořadu, kterým edukujete. Je to pořad Na záchodcích, ktorý je pre cieľovú skupinu 13 až 18 rokov. Je to sexuálna výchova vlastne, ktorá je urobená nejakým takým ako vtipným, rýchlým tempom. Sme vlastne na záchodcích, logicky, na školských ako keby záchodcích. A tam sa bavíme veľmi otvorene o témach, ktoré trápia mladých ľudí v tomto veku. Masturbácia, prvé lásky, prvé rozchody, prvý milovanie. Všetky tieto akoby nechutné možno veci pre nich v tom veku. Občas to je takové, že sa potíš a že smrdíš a ľudia ťa ohovárajú, pretože proste deti sú kruté občas. No a tak my sa snažíme... My sa snažíme trochu to normalizovať vlastne Na záchodcích. Máme už 2 série vonku. Teraz druhá séria sa vlastne viac venuje vzťahom, viac sa venuje psychológii.